Čaute, moje meno je The Androids Games a vítam vás pri ďalšom videu. No je to challenge, ale strašne sa bojím, lebo už to natáčam po 4. krát. Dobre, ideme k veci, určite to poznáte, už to natáčal napríklad Gogo, ale ten to urobil trošku divne, aj Ati to urobil divne, ale Aska Gunsta, Aska Take to urobili poctivo, takže už sa aj bojím. Pozeral som to video aspoň 3 krát, pozeral som, že či tam niečo nemajú, ale ako nemajú, pozrite sa, ešte ani ja tu nemám nič. Pod stoličku, na bokoch, áno, vidíte, nič, čisté. Ešte vám to môžem ukázať z hora. Vidíte? Je z dola. No dobré, tak ideme na to. Charlie, si tu? To puče! Jaj! Už sa poserem. Dobre. Charlie. Stal si z mŕtvych? Ty kokos. Kokos. Takže ešte poslednú otázku. Dobre. Vidíte to? Charlie. Chceš nám zabiť? Ty! Dobre. Pardon. Trošku som to posral, ale musím sa pozerať cez sklo. Dúfam, že sa vám páčilo video. Keď tu zajtra nebude, tak prosím, dajte mi odbery a nezabudnite na mňa. Dobre, trošku som urobil teda povšimný. Ďakujem vám za pozornosť a dúfam, že mi dáte aspoň pár lajkov na toto video, koment, sa poteším. Určite si s vami popíšem tam a môžete mi napísať ďalší challenge, ale k tomuto vyzývam Kamikaze Gaminga a ešte aj k tomu Nikolasa LP. Ďakujem a čau.